Milí priatelia, vážení bratia a sestry, opäť sa schádzame na konci roku, v čase bilancovania a hodnotenia. A práve v takejto situácii si uvedomujeme, za čo všetko sme Pánu Bohu vďační. Uvedomujeme si, že to nie je samozrejmosť, že sme sa dožili tohto dňa, že sme prežili opäť ďalší rok. Veď koľkí boli medzi nami ešte posledný rok, pred rokom pri takejto príležitosti a dnes už tu nie sú. A tak práve v posledný deň roka si človek zvlášť uvedomuje, ako čas plynie, ako my ľudia sme časom poviazaní a že vlastne sme za tak veľa vecí vďační. A mali by sme byť vďační. Na druhej strane človek si uvedomuje, ako častokrát je nevďačný. Ako málo vďačnosti je v našich srdciach, ako málo ďakovania v našich modlitbách. Jeden z dobrých spôsobov, ako sa naučiť vďačnosti, je napísať si zoznam toho, za čo sme vďační. Skúste dnes večer doma porozmýšľať nad tým, za čo všetko ste Pánu Bohu vďační v uplynulom roku. A ak to budete brať poctivo, tak určite vás prekvapí, aký dlhý bude tento zoznam. K vďačnosti sme vyzývaní aj v Božom slove, v písme svetom v Žalme 103. Žalm 103 a prvé dva verše hovoria takto. Dobroreč moja duša Hospodinovi a všetky moje vnútornosti menu jeho svetosti. Dobroreč moja duša Hospodinovi a nezabudni niktorého zo všetkých jeho dobrodení. Tu sme vyzývaní, aby sme Pánu Bohu boli vďační za to dobré, čo pre nás vykonal. A nielen to, sme tu vyzývaní, aby sme pamätali alebo nezabúdali na nič z toho, čo Pán Boh pre nás vykonal. Ak teda nemáme brať Božie dobrodenia ľahko vážne, tak potom je potrebné, aby sme si spravili zoznam, aby sme si ich napísali, aby sme vedeli, za čo všetko sme Pánu Bohu vďační. Ak nemáme zabúdať na to, čo Pán Boh pre nás vykonal, potom vieme, že najlepšie bude si spraviť o tom nejaký písomný záznam. Veď naša pamäť je taká deravá. Tak ľahko zabúdame na to, čo sa udialo pred niekoľkými dňami, týždňami. A preto by som vás chcel povzbudiť, že si budete v nasledujúcich hodinách, v týchto dňoch dávať nejaké novoročné priania, novoročné predsavzatia. Nemohlo by jedno z nich byť také, že od nového roku si založíte nejaký hrubší zošit, knihu, do ktorého si budete zapisovať, za čo všetko ste Pánu Bohu vďační. Skúsenosti, ktoré s ním prežijete. Požehnania, ktoré obdržíte. Vypočutie modlitieb, ktorých sa vám dostane. Som presvedčený, že ak toto vaše predsavzatie prežije prvých 10 januárových dní, tak to naozaj obohatí váš duchovný život. Je pravda, že sme častokrát málo vďační Pánu Bohu za to, čo pre nás robí. Ale dnes by som chcel našu pozornosť obrátiť trochu neobvyklým smerom. I keď sa musíme priznať, že vďačnosť za to, čo Pán Boh pre nás vykonal, niekedy u nás pokulháva, povedzte, rozmýšľali ste niekedy nad tým,
že by sme Pánu Bohu mali byť vďační za to, čo neurobil? A o tomto by sme chceli hovoriť dnes popoludní. Ste vďační Pánu Bohu za to, čo v tomto roku nevykonal? Zostaňme pri žalme 103. A chcel by som tam prečítať vo veršoch 10 až 12 ten prvý dôvod našej vďačnosti Pánu Bohu za to, čo nevykonal, čo nerobí. Žalm 103, verš 10 až 12. Nerobí nám podľa našich hriechov, ani nám neodpláca podľa našich neprávostí, lebo ako vysoko sú nebesia nad zemou, tak veľká je jeho milosť nad tými, ktorí sa ho boja. A ako ďaleko je východ od západu, tak ďaleko vzdialil od nás naše prestúpenia. To prvé, za čo by sme mali byť Pánu Bohu vďační za to, čo nerobí, je, že nenakladá s nami podľa našich hriechov. Nezaobchádza s nami podľa našich neprávostí. Povedzte, kde by sme boli, keby Pán Boh s nami zaobchádzal tak, ako si zaslúžime. Povedzte, koľko požehnaní by sme mali i v uplynulom roku, keby Pán Boh nám odplácal podľa toho, aký sme. Pán Boh nám dáva vždy nové požehnania, nové dary, novú milosť, aj keď častokrát a väčšinou my ľudia si to vôbec nezaslúžime. Možno by sme sa mohli pýtať, aká je teda ľudská reakcia na túto krásnu Božiu nespravodlivosť, že Pán Boh je k nám lepší, ako si zaslúžime. V predchádzajúcej knihe, v knihe Jobovej, v 33. kapitole, verš 14. a 18. hovorí: lebo raz hovorí silný Boh, aj dvakrát, a človek to nevidí. Verš 18. Zdržuje dušu človeka od jamy a jeho život, aby nenadišiel na meč. Pán Boh hovorí k človeku raz, dvakrát, človek si to nevšíma. Zdrža, chráni nás od zlého, od smrti. Povedzte, koľkým z vás Pán Boh v uplynulom roku zachránil život. A to smutné je, čo čítame. Človek to nevidí. Človek to ako si nevidí, nerozumie, nevšíma si. Ľudia dnes väčšinou hrešia na účet Božej lásky, Božej dobroty. Práve preto, že Pán Boh je k nám taký dobrý a láskavý, práve preto ľudské srdce je také rýchle konať zlé. Skúsme sa naozaj zamyslieť, kde by sme boli, čo by sme mali, keby Pán Boh s nami zaobchádzal tak, ako si to zaslúžime. Keby nás požehnával tak, ako sme mu vďační. Keby on pamätal na nás tak, ako my pamätáme na neho. Nezaobchádza s nami podľa našich previnení, nenakladá s nami podľa našich hriechov. Naproti tomu môžeme čítať u Izajáša v 43. kapitole vo verši 25. akým spôsobom sa Pán Boh k nám chová. Izajáš 43, 25. Ja som ten, ktorý vytieram tvoje prestúpenia a nespomínam na tvoje hriechy. Pán Boh je ten, ktorý nám odpúšťa naše previnenia, naše hriechy. V minulom storočí mladá klavíristka mávala po celom Nemecku koncerty. A s veľkým úspechom. Ale potom, aby dosiahla ešte väčšie úspechy, nechala o sebe rozhlasovať, že je žiačkou Franca Lista. Samozrejme,
s ním sa nikdy nestretla. A keď raz tak bola v jednom meste a opäť nechala o sebe vylepiť plagáty, ktoré ohlasovali, že táto žiačka Franca Lista bude dávať koncerty v tomto meste. Táto mladá žena na svoje veľké zdesenie a prekvapenie objavila, že v tom istom meste, v tom istom čase, dokonca v tom istom hoteli ubytovaný, sa nachádzal sám veľký skladateľ. Dokážete si predstaviť, aká bola prekvapená, zdesená. Od paniky nevedela, čo robiť. Bola si istá, že teraz jej podvod vyjde na javo a že celá jej ďalšia kariéra bude zničená. Nakoniec sa v zúfalstve rozhodla, že pôjde za týmto veľkým majstrom a prizná sa. Trasúca strachom a pokorením, zaklopala na listovú izbu a potom, keď otvoril, rozpovedala mu celú vec, priznala sa k svojmu podvodu. A list, keď to počul, hovorí: no poďte ďalej, uvidíme, čo sa v tej veci dá urobiť. Zaviedol ju k pianinu a povedal láskavo: nože hrajte, nech vás počujem. Mladá žena sa posadila a začala hrať jednu zo skladieb, ktoré mala pripravené na koncert. List pozorne počúval, tu a tam niečo opravil, pripomenul, skomentoval. A keď skončila, tak povedal: teraz, dieťa moje, si u mňa mala hodinu. Oteraz si skutočne moja žiačka. A potom, než sa táto mladá žena stihla spamätať, list dodal: je program na koncert už vytlačený? Nie, ešte nie, odvetila ona. Výborne, odpovedal veľký majster. Nechajte ho vytlačiť ako obyčajne. Len pridajte, že vás bude sprevádzať váš učiteľ a že záverečné číslo zahrá sám Franc Liszt. Nasledujúci koncert bol najúspešnejším koncertom jej života. Veľký hudobník bol láskavý k tejto mladej klavíristke. Ale Pán Boh je ešte láskavejší k nám ľuďom. Hriech v nás ľuďoch narušil Boží obraz. Ale keď človek príde k Pánu Bohu, vyzná svoje hriechy s pokorou, Pán Boh mu nielen odpustí, ale Pán Boh s ním nenakladá tak, ako si zaslúži. Nezaobchádza s nami tak, ako by sme si zasluhovali. To druhé, za čo by sme mali byť Pánu Bohu vďační, čo neurobil, nachádzame v druhom liste Timoteovi v 1. kapitole vo verši 7. Druhá epištola svätého Pavla Timoteovi, 1. kapitola, verš 7. Lebo nám nedal Boh ducha bojazlivosti, ale moci a lásky a zdravého rozumu. Pavel apoštol tu nabáda svojho mladého spolupracovníka Timotea, aby sa nebál. Častokrát ľudia vieru v Pána Boha stotožňujú so strachom a s nedostatkom zdravého rozumu. Ale Pavel práve v týchto veršoch hovorí,
Pán Boh nám nedal ducha bojazlivosti, ducha strachu, ale moci, lásky a zdravého rozumu. Povedzte, čoho sa ľudia boja? A podľa tohto verša nemuseli by sa báť. Sú ľudia, ktorí sa boja žiť. Ráno sa boja vykročiť z postele, pretože uvažujú, čo asi sa im v ten deň už prihodí. Čo dnes na nich príde. A možno, že aj keď sa nad takýmito ľuďmi usmejeme, skutočnosť, že Božie slovo nás upozorňuje, že v dobe konca ľudia, ktorí Pána Boha nepoznajú, budú mať strach z budúcnosti. Taký strach, že podľa Lukáša 21. kapitoly zmrtvejú od strachu, od očakávania toho, čo má prísť na tento svet. To nám ukazuje, aké dôležité je to, čo sme čítali. Ale Boh nám nedal ducha bojazlivosti, ducha strachu. Práve o tomto čase, o čase doby konca, Pán Ježiš hovorí, hľadte, aby ste sa nestrachovali. Aj po tieto dni, keď ľudia bilancujú, uvažujú nad tým, aký bol ten uplynulý rok, mnohí budú so strachom očakávať, čo prinesie ten ďalší. A tu dobre padne počuť, čo Pán Boh neurobil, čo Pán Boh nám nedal. Ale Pán Boh nám nedal ducha bojazlivosti, ducha strachu, ale moci, lásky a zdravého rozumu. Čoho ďalej sa ľudia boja, okrem budúcnosti? Ľudia sa boja nemoci, boja sa smrti. Iste, nemoc a smrť sú veľkí nepriatelia, ktorí kvôli hriechu na tomto svete panujú. Ale práve aj v takýchto veciach platí toto zasľúbenie. Ale Boh nám nedal ducha strachu, ducha bojazlivosti. Ale Pán Boh nám dáva niečo lepšie. V Evanjeliu podľa Jána v 10. kapitole čítame o tom, čo Pán Boh robí pre nás tvárou v tvár týmto veciam, ktoré ľudí tak vylákajú roztrasu. Ján, Evanjelium podľa Jána, 10. kapitola, verše 27 a 28. Moje ovce čujú môj hlas a ja ich poznám a nasledujú ma a ja im dávam večný život a nezahynú na veky a nikto ich nevytrhne z mojej ruky. V týchto veršoch čítame, že keď počujeme hlas Ježiša Krista, nasledujeme ho, tak potom nikto a nič nám nemôže ublížiť. Že Ježiš Kristus nedovolí, aby niekto alebo niečo nás vytrhlo z jeho ruky. A keď ľudia sa boja najviac smrti, v 11. kapitole, verš 25. hovorí, že Pán Boh sa chce postarať aj o to. Ježiš povedal, ja som skriesenie život, ten, kto verí vo mňa, aj keby zomrel, žiť bude. Áno, Pán Boh nám nedal ducha strachu, ducha bojazlivosti, ale práve naopak. Pán Boh urobil všetko preto, aby od nás strach odňal. Aby náš strach z nášho srdca vykorenil. Aby sme sa ničoho nebáli. Pán Boh urobil všetko preto, aby sme sa nemuseli báť. Aby v našom srdci nebol žiadny strach. Pán Boh chce, aby sme ho milovali. A podľa 1. Jána 4.18 medzi láskou a strachom panuje nepriama úmera.
Čím viacej má človek strachu, tým menej má lásky. Čím viacej má lásky, tým menej má strachu. A pretože Pán Boh chce, aby sme Jeho milovali, tak sa postaral o to, aby vykorenil všetok strach z nášho srdca. Nie je preto div, že v Zjavení 21.8 čítame, že tí, ktorí sa budú báť napriek tomu, že ich podiel bude mimo Nový Jeruzalém, mimo Nové mesto. Pán Boh urobil všetko preto, aby sme sa nebáli. Nedal nám ducha strachu, ducha bojazlivosti. A dal nám ducha moci, lásky, zdravého rozumu. Ak tak, kto odmieta prijať to, čo Pán Boh ponúka, a potom v jeho srdci zostane strach, Pán Boh si nemôže pomôcť. A jeho podiel bude medzi tými, ktorí robia veci nesprávne. Povedzte, nie sme vďační Pánu Bohu za to, čo nerobí. On nezaobchádza s nami podľa našich prestúpení. On nám nedal ducha strachu, ducha bojazlivosti. Tretí dôvod k vďačnosti nájdeme tentokrát v Starom zákone. V prvej knihe Kráľovskej, v 8. kapitole a vo verši 58. 56. Prvá kniha Kráľovská, 8. kapitola, verš 56. Požehnaný Hospodin, ktorý dal odpočinutie svojmu ľudu Izraelovi, všetko tak, ako hovoril. Nepadlo ani jediné slovo zo všetkých tých jeho dobrých slov, ktoré hovoril skrze Mojžiša, svojho služobníka. Tento text nám hovorí, že ďalší dôvod vďačnosti je ten, že Božie slovo nezlyhalo. Že Božie slovo nepadlo. Nebolo vyslovené, napísané nadarmo. Aj keď my sme zlyhali, sklamali, padli, klesli. Aj keď my sme boli neverní, aj keď my sme nesplnili aj v uplynulom roku to, čo Pán Boh od nás očakával, predsa čítame, že Božie slovo nesklamalo. Že Božie slovo nezlyhalo, nepadlo. To znamená, že zasľúbenia tohto Božieho slova platí aj pre nás dnes. Platí aj do nového roku. Ešte stále je toto Božie slovo dobré, isté. Ešte stále je to prepevná reč prorocká. Ešte stále v dnešnom svete neistoty je to pevná kotva, na ktorú sa môžeme spoľahnúť. Božie slovo nezlyhalo, nesklamalo, nepadlo. Napriek útokom, vedením naň z rôznych strán, napriek všetkým pokusom toto Božie slovo zdiskreditovať, Božie slovo nesklamalo, nepadlo, nezlyhalo. A nie je to posilnenie pre nás všetkých na prahu nového roku. Aj v tom novom roku môžeme počítať s týmto Božím slovom. Aj v tomto novom roku Pán Boh chce, aby bolo našim sprievodcom, našim radcom. A preto Pán Boh aj nás dnes vyzýva. Skúmajte, spýtujte písma. Oni svedčia o mne. Pán Boh nás vyzýva, aby aj v tom novom roku sme čítali Božie slovo. Aby sme ho zobrali vážne. Aby sme si uvedomili, že sa naň môžeme spoľahnúť. Že ono nesklamalo, nesklamalo v minulosti a tak nesklame ani v budúcnosti. Aj v novom roku všetky Božie zasľúbenia, ktoré v ňom nájdeme, sú pevnou kotvou, na ktoré sa dá spoľahnúť. Zoberte si také zasľúbenie z listu Filipenom 1.6. Ten, ktorý u vás započal svoje dobré dielo, ho aj dokoná v Kristu Ježišovi. Nie je to niečo, s čím môžeme v ďalších dňoch, týždňoch, mesiacoch počítať. Alebo Kristovo zasľúbenie: hľa, ja som s vami
po všetky dni až do skonania sveta. Nie je toto Božie slovo niečo, čo sa dá chopiť, s čím môžeme počítať. Áno, v Božích zasľúbeniach máme úžasný dar. Pretože keď Pán Boh niečo sľubuje, tak jeho slovo platí. Pretože o jeho slove čítame, keď Pán Boh povedal, stalo sa. Keď on rozkázal, tak myšlienky sa stali realitou. Božie slovo, skrze ktoré Pán Boh stvoril tento vesmír, máme na týchto stránkach pre nás zachované. A my môžeme s ním počítať. Pretože ono nezlyhalo, nesklamalo, nepadlo. Ten štvrtý a posledný dôvod vďačnosti za to, čo Pán Boh neurobil, môžeme nájsť v prvej epištole Tesaloničanom v 5. kapitole vo verši 9. Prvý list apoštola Pavla veriacim do Tesaloník, 5. kapitola, verš 9. Lebo nás nepostavil Boh cieľom hnevu, ale aby sme nadobudli spasenie skrze nášho Pána Ježiša Krista. Tento verš nám hovorí, že Pán Boh nás neurčil na hnev, ale určil nás na spasenie v Pánovi Ježišovi. Mnohí ľudia boli sklamaní, zmalomyslení tým, čo prišlo do ich životov v tomto roku. Mnohí boli prekvapení nepriaznivými okolnostiami, tým, čo sa odohralo v posledných mesiacoch v tomto roku. Mnohí sú v pokušení myslieť si, tak o mňa Pán Boh nemá záujem. Mňa už Pán Boh odpísal. Mne už nie je pomoci. Pre mňa už nie je nádeje. Mňa Pán Boh nepríjme. Ale práve v tomto texte čítame nové Božie uistenie, ktoré platí pre nás všetkých aj do nového roku. Pán Boh chce, aby sme si všetci uvedomili, na novo uvedomili, že on nechce, aby kto si zahynul, ale aby všetci prišli ku pokániu, aby všetci boli spasení. A preto čítame, ale Pán Boh nás neurčil na hnev, ale na spasenie. Sú mnohí ľudia, ktorí si myslia, áno, Pán Boh predurčil u niektorých ľudí na zatratenie. A môžem sa ja snažiť, ako chcem, na tom ja nič nemôžem zmeniť. Ja tak, či tak, nakoniec skončím v pekelnom ohni. Proste, Pán Boh niektorých určil ako palivo, aby čím bolo kúriť v pekle. Ale tento text mi hovorí, že Pán Boh s nikým nemá také pochmúrne plány. Neurčil nás na hnev. Neurčil nás na zatratenie. Neurčil nás na smrť, na odsúdenie. Ale určil nás na záchranu. Pre spasenie v Kristu Ježišovi. Nikto nemusí dnes byť zmalomyslený tým, čo bolo v jeho živote. Nikto nemusí byť zmalomyslený tým, čo prišlo. Okolnostiami, ktoré sa nedajú zmeniť. Nikoho nemusí trápiť a nesprávnym spôsobom určovať to, čo vykonal. Ako ďaleko odišiel. Pretože Pán Boh nás určil na spasenie. Tak, ako perlorodka zoberie cudzie teleso, ktoré vnikne do jej lastúry, zrnko piesku a premení ho na nádhernú perlu, podobným spôsobom koná aj Pán Boh. Pán Boh chce zobrať aj tú možno našu pochmúrnu, temnú minulosť a premeniť ju na nádhernú budúcnosť.
a to už v tomto roku, v nasledujúcom roku pre naše životy. Ale Pán Boh dokáže ešte niečo nekonečne krát krajšie ako táto perlorodka. Pán Ježiš dokáže zobrať človeka hriechom narušeného, strachom zmietaného, obavami spútaného a dokáže ho premeniť na Božie dieťa, na nádhernú bytosť, milujúcu a milovanú bytosť, ktorá po celú večnosť bude zvestovať slávu svojho Tvorcu i obnoviteľa, pretože on nás neurčil na odsúdenie. On nás všetkých určil na spasenie Ježišovi Kristovi. Nie je to nádherné povzbudenie na začiatku nového roka, že Pán Boh s nami nenakladá podľa našich neprávostí. Pán Boh s nami nezaobchádza podľa toho, ako si zaslúžime. Že Pán Boh nám nedal ducha strachu, ducha bojazlivosti. Že Božie slovo nezlyhalo, že sa naň môžeme spoľahnúť i naďalej. A že Pán Boh nás neučil na odsúdenie, ale na spasenie. Nie je to nové uistenie, nové povzbudenie, aby sme smelo vykročili do ďalších dní, ktoré sú pred nami. Keď by aj v tomto novom roku sme sa všetci tešili a boli vďační za to, čo Pán Boh pre nás robí. Keď by sme boli všetci vnímavejší na jeho dary, jeho požehnania, na všetko to, čo pre nás ľudí vykonalo. Ale keď by sme sa aj tešili a boli vďační aj za to, čo pre nás neurobil. Aby ten nový rok bol potom pre nás skutočne novým, aby to bol skutočne šťastný nový rok. Pán Boh nech nám tom všetkým pomôže. Je mojim prianím pre nás všetkých. Amen.